Postavím sa tam. Môžeš. Aby to bolo autentickejšie. Keď to nechceme predať, tak sa papúrne. Dobrá poznámka. Ale jedna chyba je tam, ja ešte jednu poznámku dám. Aj to sklo by malo byť také, ono. Podveraj. A také isté je? Presne tak, jak to vyzerá, nehnevaj sa. Hlavne to nechoďte za mnou, Gabo. Poslujte stôl, lebo nemám. Postav si na stôl.